Viete, čo majú spoločné tajné vesmírne misie a tá otravná vrzgajúca brána? Ja. Ten ikonický modrožltý sprej, ktorý už desiatky rokov tróni na vašom stole v garáži. Dnes vám prezrádzim tajomstvo môjho vzniku a pár naozaj zaujímavých vecí, o ktorých ste možno ani netušili. Pripravte sa na príbeh, ktorý sa začal niekde úplne inde, ako by ste čakali. Predstavte si rok 1953, slnečnú Kaliforniu. Žiadna garáž, žiadne domáce majstrovanie. Všetko to začalo v malom laboratóriu s názvom Rocket Chemical Company, kde pracoval jeden pán menom Norm Larsen. Ich úlohou nebolo namazať pánty, ale vyriešiť obrovský problém pre vtedajší vesmírny program, presnejšie pre spoločnosť Convair, ktorá pracovala na raketách Atlas. Rakety potrebovali ochranu. Takú, ktorá by dokázala zázračne odpudiť vodu a zabrániť korózii ich citlivých súčiastok. Predstavte si ten tlak. Ak by niečo zhrdzavelo, celá misia by mohla byť ohrozená. Normov tím sa pustil do práce. Skúšali jednu formulu za druhou. Prvá, druhá, 10. a stále to nebolo ono. Cesta k dokonalosti bola, ako sa ukázalo, poriadne dlhá. Verte alebo nie, trvalo im celých 39 neúspešných pokusov. Až ten 40. raz sa im to podarilo. Presne tak, dvojité VD, 40 znamená Water Displacement, 40 TH formula, čiže odpudzovač vody, 40 formula. Znie to jednoducho však. Ale za tým je podadrina. Môj vzorec bol taký dobrý, že ho zamestnanci začali potajomky brať domov. A vtedy si firma uvedomila, že majú v rukách nielen raketovú technológiu, ale aj niečo, čo potrebuje každý domáci majster. Prvých 10 rokov som bol určený len pre priemysel, ale od roku 1961 si ma už mohol kúpiť ktokoľvek. A to je super, lebo odvtedy pomáham s takmer 2000 rôznymi úlohami. Od uvoľnenia zaseknutých skrutiek cez utíšenie vrzgajúcich koliesok až po ochranu vášho náradia pred hrdzou. Len taká drobnosť, nie som v pravom slova zmysle mazadlo. Som skôr rozpúšťadlo a odpudzovač vody. Je to dosť rozdiel, viete. A moja formula. Tá je prísne strážené tajomstvo, schované v trezore jednej banky. Len dvaja ľudia na svete ju vraj poznajú celú. Takže keď ma na budúce chytíte do ruky, spomente si, že držíte kus vesmírnej histórie. Ak vás môj príbeh zaujal a chcete spoznať ďalšie tajomstvá z dielne, mrknite na ďalšie video.